Oblička. Možno si poviete, že sú to len také dva orgány vajíčkovitého tvaru, ako si pripevnené k chrbtu. Pravda je však iná, je to súčasť nášho organizmu, bez ktorého by život nebol možný. Pretože škodlivé látky spolu s pečeňou zbavujú naše telo práve oni. Transplantovať sa ich síce dá, no nie vždy. A preto je tu dialýza, takzvaná umelá oblička. Pre tých, ktorí túto naozaj vyčerpávajúcu terapiu podstupujú, to nie je ľahký boj. Priestory, ktoré vidíte teraz, sa určite líšia od tých do tejto chvíle. Nachádzame sa na Alpinke, kde sa koná súťaž o najlepší guľáš, pripravovaný práve klientmi 3 košických dializačných centier. Pri nemocnici Louisa Pastéra na triede SMP alebo na Rastislavke a pri železničnej nemocnici na Masarykovej. Adresa ostatne spomínaného centra je dôležitá, pretože to súťaž organizovalo a čisto paradoxne aj vyhralo. Radosť a emócie nechýbali, no slova odborníkov a pacientov takisto chýbať nesmú. Ten čas a tá doba, ten spôsob tej liečby, aj keď princípy ostali zachované, sa významne zlepšil. A toho dôkazom je aj toto, že títo pacienti dokážu napriek tomu, že ich údel je neľahký, väčšina z nich 3-krát do týždňa chodí na umelú obličku. Oni sú schopní a majú elán, majú chuť sa takéto akcie konať. Dnešná súťaž medzi dialýzami v guláši zase dopadla veľmi dobre, vareška je naša. Asi najviac pozitívne myslíme a všetci sa tu cítia dobre a v pohode. Ja už 8 rokov chodím a vidíte, už druhý rok vyrábame ten guláš a som tomu, že aby pacienti cítili se mnou všetko tak, ako má byť. Aby nenášali, čo ja som horí teraz už koniec, alebo toto. Nie, nikde človek nemôže povedať, že koniec. Je naozaj dôležité, aby sme si radosť zo života, aj keď niekedy neľahkého, vedeli užívať, kým sa dá, tak naplno. Dušan Hrabovský, Naša.